Teraz bekáči majú Friends Back menu a my si ho dneska pôjdeme vyskúšať. Dajte odber like a poďme rovno na vec. Takže ľudia, mám to tu, poďme si to rovno ochutnať. A to tu a už sa mi tu spravila taká pekná diera. Takže prvé, čo tu máme je jeden sáčok a ľudia, pozrite sa na to, ešte aj Friends. Je logo všetko. A je to taký iný materiál, ako som tu boli zvyknutí. A v tom máme bredstovky, ale aj hranolky. To sú tie nové hranolky. Kámo, kúkajte, to sú tie nové hranolky. Yes, kámo. Ináč, to celé menu som si dal úplne náhodne. Náhodné prílohy, náhodné tie tam, náhodné menu, akože čo sú tie nugetky, Big Mac a také, to som si dal tiež náhodne. A náhodne aj hračka a omač. A pitie som zabudol. Ďalej, tak tu máme box, ktorý si ešte neviem otvoriť, pretože tu máme ešte piť. A je to politrové, hej. A ozaj všetko by the way stalo 14 €, čo je celkom dosť. Ale prečo pre video neochutnať? Mám tu to veľa ťuň. OK, takže no aj okoštovať, aké máme pitie. Už som si aj zlomku toto. Ja som si zlomku zlobil a nevidíte ma. Ja som si slávku zlobil. Čo to my teda máme? Sprite, tiež zle. Zasa? Takže máme tu tie hranolky a čo máme tu? A náhodnú hračku som si dala ešte, tu je zabudol povedať. OK. Takže máme tu náhodnú hračku, ktorú teda neviem, ktorá to je. Som celkom cool. Potom tu mám 3 omáčky. Ľudia, prečo tu mám 3 tie nové omáčky? Ja som si pýtal iba 2, halo. A yes, kámo, máme tu nugetky. Jo, to som si prijal. To je všetko. To si možno na poličku. To je strašne cool balenie. OK, poviem si niečím, čo vlastne určite už poznáme všetci, Sprite, vynikajúce. Ale tu nugetky, poďme to ochutnať s touto novou Morikas Marinara omáčku. Malo by tam hlavne cítiť oregano a bazálku, čiže možno niečo, čo nejaká pizzová omáčka. Poďme sa na to pozrieť, nugetka, klasika. To je extrémne dobré, ľudia. To úplne chutí jak na pizzi, čo je. Rančinový základ, proste, čo je na tej pizzi. Je to extrémne dobré. Ale štípka to dá, keď úplne na konci tá chuť, tak trošku to štípe. Dobre. Predtým, ako sa otvoríme hračku, poviem si ešte ochutnať hranolky, kde teda slanina a syrová omáčka. A to sír sa extrémne naťahuje. To je extrémne dobré. Poďme si otvoriť hračku. Yes sir. Dáme pani, ono sa tu malo že odlepiť, ale nevadí. Máme tu podstavec, kde chváľobo nie je napísané, kto to je, takže stále je to mystery. Tu nie je žiadna kartička, takže nie je k tomu žiadna kartička ako v Bekači. Teda, že Bekači, ako čo bol ten Minecraft. To je strašne pekné, kamo, aj ten, není to ten shit materiál, čo je v Happy Meal, ale je to strašne taký pohodlný materiál, ale kamo, to je pekné, what? Nie, ale neviem, jak sa volá, lebo tu není kartička k tomu, ale kamo, to je strašne cool, kúkaj na to, what? No to je strašne pekné, ja si to dám, že takto, ja si to dám takto na poličku. To je extrémne dobré. A ak sa vám toto video páčilo, zanechajte túto dole tlačítko odberu a hneď napravo like a keď chcete takto aj zdieľajte alebo dajte ten zvoček, aby vám neuniklo ďalšie žiadne video a určite hrajte Pets Go a Pet Simulator 99 či Still a Pet, ktoré spolupracujem a vlastne oni aj sponzorujú toto video, čiže Big Games ďakujem a čaute.